pripravte jednotku. Majú ho nakliknutý. Statik pripravte do toho ich veľu, musí ísť statik, choďte tam už eláči nejaký. Choďte. Von z toho, čo sme to dostali, kurva? Poďte. On je v tých domečku se hodil na začátku. Poďte. Empower, Blast. Ideme cez veľ na nich za 3, 2, 1, go, veľ. Poďme. Doľava. Kokoti zasraní, ušli preč. Veľ 2 teraz, poďme. A bomb do veľdu, statik pred veľ, to je ono. Demiš tu, doprava, dotočíme doprava, dole. A hore už bombujeme sem, všetci sem, full demiš tu, poďme, full demiš tu. Doprava, on z tých stračiek, pušujeme na nich, nedá im vyhylovať sa, poďte na moju pozíciu, bacha sú nám za chrbtom, zostávame vády na moju pozíciu, heal, blast. Ideme doľava, hore, push do toho, full demiš tu, poďme. A naspäť a bomb na moju pozíciu dole, vráťte sa všetci dole, OK, bomb na moju pozíciu, musíme tu niekoho chytiť, bacha, kolečka, regroup na moju pozíciu, heal na mňa, blast, ideme doprava, za 3, doprava. Focus damage, stabilitu hore, zostaňte spolu a poďte sem, bomb na moju pozíciu, full damage tu na týchto, full damage tu, to je ono, a dodamageovať to, full damage tam, bacha na ten banner, von z toho, pôjdeme doľava hore na kopec, za 3, 2, 1, go, bomb hore na kopec, full damage tu, chytí tých, čo boli dávno, chytí tých guardianov, čo boli dávno, poďte tu na pušujeme spolu. Poďme damage na moju pozíciu, poďte damage na moju pozíciu, bomb na nich. Damage na týchto, čo sú tu pred nami, kurva, už aj Karolsa majú zase. Banner. Nie, už je neskoro. Poďte doprava smerom, boda na moju pozíciu, regroup na moju pozícii, heal na mňa, empower, mine, pôjdeme doprava za 3, 2, 1, go, doprava, poďme. A bomb na moju pozíciu, full damage tu, poďme, full damage tu. A chytiť niekoho. Už majú bannery minúte, pôjdeme doľava za 3, 2, 1, go, doľava. A skúsime dať niektorý, to sú mesmery tu. OK, poďte spolu, skúsime chytiť tohto chuja, damage na ňo. Dobre, vidíte ako blinkol preč. Poďte doľava, dodge doľava dvakrát, range pressure tam, kde sme stali, poďte tu sa pôjdu healovať, damage na moju pozíciu, full mob tu, warbug máme. Poďme damage tu, full damage tu, von z toho, poďme doprava, za 3, 2, 1, go, doprava. Skúsime chytiť niektorý zase z ranžetkou, poďte damage na ranžetka, poďme, damage tu, damage na ňom. Poďte, zostávame tu v tomto. Full damage tu. A bomb na nich, idú sa resovať. Full bomb tu. A heali sem, doľava. Ideme naspäť, poďte. Doprava, naháňame ich. A bomb zase na moju pozíciu. Bomb tu, full bomb tu. Regroup na moju pozícii, ideme doľava, po podhoru, poďme. Sem, damage na moju pozíciu, už tu majú niektorí málo života, Bomb na moju pozíciu, už tu musíme niekoho chytiť, full damage tu, poďme, doprava dole, obchádzajú nás. Kurva, to čo majú za buildy? Poďte spolu. Tuto tefa, damage na ňo, ušiel doprava. Bomb na chvost, na moju pozíciu, heal tu jeden. Poďme na toho, čo je dám, damage na toho, čo je dám, focus damage na toho, čo je dám, kurva, zase sa zdvihol. Bacha, tam sú malo života, poďte na mňa, poďte so mnou, pušujeme sem, točíme to doprava. Oni dokážu vyresovať tých, čo dám. Damage tu, full damage na tom, čo je dám. Full damage, poďte doprava, protection, stabilitu, poďme, je dole, push do nich, teraz sa trošku na retaliation. Pušujeme doľava. Knížku zapínať. Regroup na mojej pozícii, empower, ideme spolu doľava za 3, 2, 1, go, von kolečkom z toho a teraz bomb naspäť do toho, Tu je eláč nami, poďte so mnou, regroup na mojej pozícii, ďalší empower, ideme za 3, 2, 1, go. Zase tu ten týf skurvený, damage na ňo, poďme. Predodžovať to a bomb na tohto guarda, čo má málo života. Bomb tu na ňo, full damage na ňo. Poďme. Dobrý heal. Damage ešte tu, regroup v tom heali. Bacha, pushujú do toho. Stabilitu 2, regroup na moju pozíciu. Ideme doprava za 3, 2, 1, go, doprava. A bomb na ich chvost, zase niekoho chytí do strunu. Poďme. Hammers tu na mňa, poďme. Tohto si podáme, poďme za týmto chujom. Poďme. Damage na ňom, už je dole. Doskočí to, full damage na ňom. Poďme, full damage na ňom. A poďme, pozor, pushujú tam, poďte doľava. A bomb z boku, full damage na moju pozíciu. Full damage, je dole. Regroup von z toho. Kurva, Karolsa nám odchytili. Ideme na Karolsa za 3, 2, 1, go.
Poďme damage do nich, do ich blok, tohto. Poďme. Rigru na moju pozícii, pojďme doprava, za 3, 2, 1, go, doprava, von z tých straček, bacha už pušujú, horný, stabilitu, poďte a skúsime ranžetka trošku vyhnať, poďte na moju pozíciu, bom na tohto chuja, jebhem rozplyne, full Heal. Blaha tom hire, dobrý banner, poďte so mnou von z toho, Ekra, poďme damage na ňo, kurva, Rigru na moju pozícii, Ring. poďme sem, dostaňte sa z toho fightu, nekladte iba damageujú, damage tom RP, zostaňte v tom RP spolu, dajte stability, damage tom RP, retaliation, a púšť do týchto, čo sa tu regroupí, púšť na nich, na ich pozíciu, poďme do kolečka a Jídlo skončilo. naháňame ich, dajte si všetci svoje žrádlo, damage na nás, Down. OK, banner, kde si? Vás. Banner dáva na teba, tam kde si, poďte von z toho. Hermes, za náma. Dole. Banner na něj. Kurva. Jsem dole. Finish time. Ring. Poďte von z toho, máme ešte jedného elementalistu, Luna, dostan sa k nám, Rigu na moju pozícii, heal na mňa, blast, ideme do nich za 3, 2, 1, go, bacha, pušu, stabilitu hore, bom na moju pozíciu, chytili sme tu jedného, naháňame ho, stabilitu hore, poďte, tu je jeden, extrémne krátky, tohto nekra, full damage na ňo, on ide rýchlo dole, poďme, damage tu na ňom, poďme, damage, von z toho, bacha, býva tam toto, bom na ňo naspäť, damage tu, zase ho zdvihli, kurvy zasrané, poďme zase na ňo. Poďme, damage do ňoho, máme ho. Běhaj za vama. Jo. Dostali mobilize, damage na ňo. OK, doskočte ho. Heal tam, von z toho, ak máte málo života. Damage tam, je dole. Rig na moju pozíciu, Empower na moju pozíciu, heal na moju pozíciu, bla, zvihnúť rýchlo, tohto. OK, damage na... Všetko položte na palicovi. Som dám. Banner na mňa posledný. Banner na mňa, rýchlo, lebo skončíme. Banner na mňa. Nejsou. Časujem. Banner na mňa. Stojím, smerom voda. Down. Les voda, Rigru na moju pozícii. Som dole. Rigru na Matea. Úplně. Kurva. Von z toho. Kurva, to sa nedá, keď proste prídeme hneď na začiatku tak rýchlo o našich damage.